Jeden deň ako sa práve začína. Máme viac. V tejto časti si vyskúšame prácu skutočných záchranárov. Zoberiem vás a ukážem vám dopodrobná sanitku. Zažijeme reálne výjazdy a povieme si, čo treba študovať, keď sa chceš stať vodičom sanitky. Záchranárske jeden deň ako sa práve začína. Čaute chalani, moje meno je Malý Mišo. Serus Dominik. Ahoj Marko. Čauko. Čau, vítam ťa medzi nami, tuto u záchranárov na Gagarinovej 7/A v Ružinove. Sme velice radi, že si ku nám zavítal a dúfam, že spolu dneska zažijeme veľa adrenalinu a ukážeme ti, čo obnáša práca záchranára. Páči sa, toto sú tvoje dneska tieto veci. Dobre, idem sa obliecť a ideme teda do práce. Ahoj Mato. Čauko. Tak, tu máte stroje, auto doplnené, nachystané všetko, takže veľa šťastia, držte sa. Dobre, Mišo, tak my si teraz ideme rýchlo pozrieť auto, keby náhodou šiel nejaký výjazd, aby sme všetko mali v cajku, dobre? Dobre, poďme na to. Ďakujem, Maťo, čau, dobrú noc. Prvýkrát som v sanitke takto, že neležiaci. Tuto máme lieky, pozeráme vždy expiráciu liekov, čiže pozrieme si napríklad tu na... Tu sa takto vyťahuje. Áno, kľudne to môže vyťahnuť zo spodu. Okay. Tak, a pozrieš expiráciu liekov. 2,22. Krásne. To sme v pohode. To je adrenalín. Áno, jasné, to je to najznámejšie, hej, najznámejšie. To vo všetkých seriáloch, vo všetkých filmoch, dáchnite mu stovku adrenalínu. Stovku nie, dáva sa väčšinou jedna ampulka, hej, okay. Na začiatok a tá potom pokračujeme. Tá je ešte tiež v pohode, tá je 9,21. 9,21, v pohode. Môžeš toto kľudne otvoriť tam hore, tuto máme infúzne roztoky, tuto mám taký, že chirurgiu, no. Že tu máš rôzne obväzy, jasné. Náplaste, toto je defibrilátor, tuto keď potlačíš, kľudne potlač. On sa to samo otvorí. Wow. Tuto máme také, že imobilizačné pomôcky cez dláhy, prenášacie plachty, hej. Jasne. Máme tu takú kedvestu, z ktorou vyslobodzujeme ľudí z aut. Toto je na, keby náhodou pacient potreboval močiť počas cesty. To je, že, myslel som, že to je ten dýchací prístroj stlačací a ty mi povieš, že to je namočenie. To je namočenie. Máme veci potrebné na zaistenie dýchacích ciest. Ja, čiže to sa pri každom pacientovi dáva nová vlastne, hej? Pri každom pacientovi sa dáva nová. Toto je čo? Toto je taký, že video laryngoskop. To je druhá časť toho. Druhá časť toho, že prakticky bude táto možnosť zaistenia dýchacích ciest. Potom je ešte táto základnejšia, to je airway. Má to, vieš potom tomu pacientovi, keď ho prebereš, dať video z toho? Nevieš. Nevieš? Škoda. Škoda. Niektorí by si to zobrali, vieš, by sa pozreli konečne dovnútra seba. Ja sa ťa opýtam takú základnú vec. Vie sa tu v sanitke, v prípade, že je naozaj nejaká vážna situácia, kritická, ten, my tu vieme aj operovať toho pacienta, alebo nejako no, proste... Operovať ho tu nevieme, nemáme tu operačné sály, ale vieme ho zaistiť tak, aby prakticky si ho zastabilizovať, aby dokázal sme ho doviesť do tej nemocnice, hej, že vieme tu poskytnúť plnohodnotné. Čiže nie je to také, že keď má rozťatú ruku alebo niečo, že ho tu začne šiť alebo... Nie, my ani sed na šite nemáme, takže... Nemáte ani sed na šite? Nie, my nešijeme. Aha, to okay. Šijú len v nemocniciach. Dobre, takže sanitku máme skontrolovanú. Ešte jednu vec som zabudol, pôjdeme pozrieť majaky dopredu. Na to sa teším najviac. Dobre. Marko, dve veci by som sa chcel ešte naučiť. Áno. Nosiť tento záchranársky baťoch a vykladať nositko, lebo to je predpokladám, že vec, ktorú dobre. By som mala no, si jasná. Trošku vedieť, keďže vy dvaja budete sedieť vpredu a dojdeme na miesto, tak ja vyskakujem asi s ruksakom jak prvý a podávam ti ho, áno. Aby bol nachystaný. Tuto sa to takto odopína, tu je taká pracka. Jasné, rýchlo pracka. Rýchlo pracka, odopne si. A ukáže, ak to je ťažké, že ti vôbec to odnesie. Ty kokos! Daj si to aj na tú druhu. Ty vole! Aby sa ti to lepšie rozložilo. Dobre, a toto dneska dúfam, že budeme mať na štvrté poschode. A k tomu bereš ešte prístroj, predpokladám. A k tomu ešte pre defibrilátor a kyslík. Ty bolo, to je ťažké. Čo tam je pre Boha? Olovené závažie, alebo čo tam máte? Či tam je komplet všetko, tam je komplet všetko na zaistenie pacienta. Dobre, čo mám stláčať? Čiže, tuto máš, tuto ovláš prakticky všetky majaky. Tie majaky, aj zvukové. Čiže môžeš potlačiť tu na toto, takto, tak, už to blíká. Dobre. A skúsme len tak pre istotu takto, skús tento len na chvíľočku. Som to hneď vypol. Ja viem, čo sa vypína. Najkritickejšie dni v rámci výjazdov sú samozrejme piatkové noci, plus nejaké, keď sú aj hromadné podujatia v Bratislave alebo v širokom okolí a zarátava sa tam aj Silvestrovská noc, sviatky, hej, Štefánska noc a podobne.
Medzi najčastejšie prípady, na ktoré vyrážame, majú problémy ľudia s vysokým tlakom. Plus je to taká, že dýchavičnosť, že sa im ťažko dýcha. V neposlednom rade za posledné 2 roky to samozrejme dominovalo aj výjazdy ku pacientom, ktorí mali prakticky boli pozitívni na COVID-19. Som rád, že už sa naučili trošku altate vyhýbať. No je to troška lepšie, ale tak vieš, vždy sa nájde niekto, ktorý nás metuje troška. Táto Fabia napríklad, neviem, na čom rozmýšľa ešte. No, máme prvý výjazd a je to adrenalín, vám poviem. Pri takomto výjazde, že sťažené dýchanie, bere sa teda ten základný set, čo ste mi hovorili, teda ten ruksak, kyslíková bomba. A kyslík, presne tak. A tento nahadzovač ľudí. Defibrilátor, ktorý je za súčasťou aj EKG, takže to bereme tieto tri veci, také najzákladnejšie. Ona je po operácii, má pravú stranu, ona má najprv prsník rozrezaný, lebo mala rakovinu, potom jej zobrali pravú stranu plúc a potom jej robili znovu operáciu a vyrezali všetky lebra, má bolesti, na kyslíku. Vieš, je to také, by som to povedal, také zhoršenie chronického stavu, budeme teraz transportovať do nemocnice na ďalšie vyšetrenie. Čiže Mišo, tuto máme taký náš transportnú sedačku, volá sa to, že schodoles, môžeš to dať kľudne takto dole opatrne, tak, paráda. Ideme do Ružinovskej nemocnice na centrálny príjem. Cezar 100, urgent 112, dochádzame s pacientkou do Ružinova príjem. Čo robíte, keď sú takéto kolóny, jak napríklad teraz? Vieš čo, no, tak snažíme sa nejak tým prekľučkovať, ale tak vidíš, že zatiaľ je to dobré, že sa tí ľudia uhýbajú. Uvidíme túto v tomto tenšom úseku. Toto sú také, by som to povedal, komplikovanejšie ulice v Bratislave, kde prakticky je málo priestoru a nemajú ti prakticky ani tie auta kam vyhnúť. Dobre, díky. Ak ste to videli, že premávka v Bratislave ráno 8 hodín je naozaj veľmi komplikovaná a napriek tomu, aj keď idú dve sanitky, idú obidve na jeden centrálny príjem, tak sa to dá predrať. A je fajn, bavil som sa o tom aj s Markom v sanitke, že už sa tí šoféri a tí vodiči, ktorí sú na tých cestách, aj chodci, aj kolobežkári, týka sa to vlastne všetkých účastníkov cestnej premávky, že už sa naučili robiť tú záchrannú uličku. Je to lepšie a dúfam, že sa to zlepší natoľko, že nebudete počúvať nahlas valčiu hudbu a že budete naozaj sa venovať tomu, čo treba dianiu okolo vás a púšťať sanitky hlavne. Sanitka zo stanice k prípadu musí vyraziť vždy do 2 minút. To je dané zákonom. Čo sa týka 155 a 112, by som začal tým, že tiesňovú linku treba volať vždycky len, keď je prakticky život ohrozujúci stav. A tiesňová linka 112 slúži na prakticky takú koordináciu všetkých zložiek. Čiže udeviem príklad, keď sa napríklad stane dopravná nehoda, tak kľudne môžete zavolať na 112 a tam vlastne ten operátor zariadi to, aby všetky dané zložky vedeli, čo sa tam deje. Ale v prípade napríklad, keď horí dom, tak treba volať hasičov, keď máte zdravotné problémy, tak stačí vytočiť tú 155, kde prakticky sa prepojíte na operátora, ktorý je tiež zdravotnícky záchranár a ten vám prakticky buď povie, čo máte robiť, prípadne vyšle sanitku a do príchodu sanitky vám prakticky povie tie rady, tie prvé pomoci. Marko, máme za sebou prvý výjazd. Ideme podopĺňať nejaké veci, ktoré sme použili na výjazde. Hovor čo? Tuto na defibrilátore tie lebky, čo som ti ukazoval hneď ráno. Aha, tuto vidím, že tuto chýbajú už veci. Presne tak. A iba sú tam nácvakáva, iba to tam nácvakneš. Počkaj. Tuto nič. Už som práve zničil. To nevadí. Kľudne si to tam je taká poistka, kľudne si to môžeš poistka. Aj povoliť. Aha, dobre, OK, tak už tak, to chápem. Super. Keď sa niekto chce dať záchranovom, v prvom rade musí mať urobené stredoškolské vzdelanie. Je to jedno, hociaké, nemusí to byť zdravotnícke a tým potom musí nastúpiť na vysokú školu. Ten odbor sa volá urgentná zdravotná starostlivosť, buď v dennej alebo v externej forme, s tým, že ešte aj popri zamestnaní, napríklad tí, ktorí pracujú ako vodiči, si vedia rozšíriť vzdelanie. Ten odbor sa volá zdravotnícky záchranár a ten trvá popri zamestnaní vlastne 3 roky. Dobre, a ešte sme používali tu na brašňu. Ty brďo, tu je pekná výbava. Aspoň konečne už vidíš, že čo sa nachádza v tom batohu. Toto si používal, aj toto si používal. Presne tak. Takto 20. skrkačka ide sem. Aha. A desina pôjde tam.
Kanilu musí mať vždy zavedenú pacient, keď ide do sanitky? Kanilu musí mať vždy zavedenú. To je proste alfa omega tento. Áno. V prípade, jasne, že by sa zhoršil, vieš, nejaký stav. Aby si vedel hneď. Aby si hneď vedel zareagovať a prípadne podať nejaké liečivo. Jasné. Tak sme pripravení na ďalší výjazd, zachraňovať možno aj ten tvoj život. Máme výjazd. Ideme. Šup, rýchlo do auta, do 2 minút. Čo sa týka úkonov, upravuje to vyhláška o zdravotníckych pracovníkoch, kde prakticky zdravotnícky záchranár má rozdelené kompetencie, ktoré môže urobiť, ale napríklad spomeniem, že môže napríklad odvádzať pôrod v sanitke, hej, na to má kompetencie plus zaisťovať žilné vstupy, ošetrovať zlomeniny a napríklad môže aj prakticky zavádzať močové katetre, ale iba u žien. Dobrý deň. Čo sa deje, pani? Viete čo, no včera mi bolo, začalo boleť hlava a strašne mi bolo zle. Takže mi trkne táto ruka celá, odtiaľ to perí, toto ma nie. A odkedy máte tieto ťažkosti, ale to trkne? Včera večer. Od včera večera? Áno. Splášte mi, bude silo naraz. Splášte ešte, splášte držte. Dobre, zavedte si oči, vyplášte mi jazyk. Dobre, skúste si pravým ukazákom trafiť na nos, zadovedne očak. Teraz nejaké pocit točenia hlavy, alebo že vás ťahlo do brávodu a... Viete čo, keď idem, keď som chytal... Chcete prísť? Do ľavej strany. Že vás tam ťahlo, hej? Áno, vidíte aj teraz. No. Dobre. Aj na tlak sa vyčíte? Nie. Pozar 100, Logan 112, odkazané z pacientku do Ružinova, príjem. Môžem to hlásiť cez tú vysielačku, to je na ten centrálny príjem? Áno, to nie, to je na operačné stredisko do Bratislavy. Operačné stredisko. Aby prakticky vedeli, že do akej nemocnice ideme. V prípade náhle nejakého odklonu alebo v prípade nejakej poruchy, tak aby nás vedeli včas odkloniť do nemocnice, kde všetko funguje. Odovzdaná pacientka? Pacientka odovzdaná lekárovi. Všetko prebieha v poriadku. Všetko prebieha v poriadku. Tak, a ideš. Teraz po každom pacientovi, vždycky, keď ho odovzdáme v Ružinove, komplet dezinfikujeme. A vy, keď takto idete sanitkou, že na centrálny príjem, vy máte pred ostatnými pacientami, ktorí tam čakajú a prišli tam sami, tak máte asi prednosť, predpokladám. Vieš čo, ani by som to nepovedal. Čo sa týka prednosti stavu, si vždycky určuje lekár. Čiže nie je to tak, lebo je taký mýtus, ktorý panuje medzi obyvateľmi že, a medzi ľuďmi, že prakticky ten, kto príde sanitkou, vždycky ide prvý dopredu. Nie je to tak. Vždycky to je podľa závažnosti zdravotného stavu. Aktuálne je sanitka pripravená zase na ďalší výjazd. Aktuálne sme zase pripravení na ďalší výjazd. Čo sa týka typologicky rozdelených staníc v rámci Bratislavy, napríklad Biohazard Team, ten prakticky slúži na také vysokonákazlivé choroby, oni tam majú aj tie biovaky, ten sa nachádza Karlovke a v Trnavskom kraji myslím, že to je Horné Janíky, čo je poblíž Tuna. Plus ešte sa nachádzajú dve posadky v Bratislave, ktoré prevážajú novorodencov v rámci, ktoré majú inkubátor. Čiže Mišo, toto sú naše nositka, kde prevážame pacientov. Áno. Čiže teraz si názorne ukážem, jak to vyťahneš von. Čiže tuto si potlačíš to tlačítko červené. Ale ťaháš, hej? Jasné. Plus pri tom, ak budeš ťahať, držíš túto páčku. Aby sa mi vysunuli kolieska. Aby sa ti vysunuli kolieska. Dobre? Tak vyskúšame na nečisto. Že zvihne si mňa, aby si to mal, nemal také jednoduché. OK, beriem to ako výzvu. Čiže toto si teraz pridržám a držím to tuto, hej, celý áno, čas. Áno, poď. A už môžeš púšťať červené. Aha, super. OK. Dobre, čiže šoferuješ normál, má aj predne točiace? Nie, iba jedný má točiace. Iba jedný má točiace. Keď ideš naspäť, tak držíš tú červenú páčku a dávaš donútra. Aha, to ti zrazu zostane celá váha v rukách, áno, ty brďo. A musíš dávať pozor, aby si sa presne trafil, aby ti koliečka nevyšli von. Zacvakneš a hotovo, hej? Vyťahneš, zabuchneš a ideš. Dobre. Tak, dobre, ja si idem lahnuť. Koľko vážiš? O, okolo stovky. No dobre, takže mojich 50. Ale malo by tu byť, tak vlastne vy nechceš sa radšej pripútať? Nie, ja sa budem držať, poď. No dobre. A keď budeš počuť to klapanie, to znamená, že sa nosítka zasekávajú, čiže môžeš kľudne. Dobre, už môžeš pustiť červené tlačítko a poď. Paráda, super. A môžeš si ma vyskúsať a dať donútra. No tak to chcem. A teraz zase musíš sledovať túto, aby si sa nedal mimo. Dobre. Dobre, červené.
Oh, ty kokos. Počúval, to není ľahká vec. No, to veru, že nie je. Dobre, super. Nezacvakol som ešte. No, zacvakni. Až teraz. Dobre. Počúval, to není akože easy. Kolegovia no. Akurát odchádzajú na výjazd. Není to jednoduché, no. Chce to troška cviku, ale zvykne si. Ale keď si tak vezme, že je naozaj že niekto obezný, že váži, dajme tomu 180-190 kg, tak to je celkové masaker. No, preto sme v tej posádke dvaja a keď napríklad takýto je prípad, tak buď si privoláme ďalšiu posádku, alebo pri tom, keď sa nedá, že to nezvládzané, tak prídu hasiči nám vlastne vypomôcť s týmto, keď máme nejakého nadrozmerného pacienta. Už bol tak, mal si takého pacienta, že vyslovene hasiči museli prísť a... Viem, že sme raz nášali asi 10 jednu takú pani. Ty brďo. Tiež mala svoje okolo 200 kg. Ona sa zmestí na takéto nosítka potom? No, musíme ju tam nejak priputať, ale zmestí sa. Hej? No, jasné. Pred chvíľkou sme sa vrátili z jedného výjazdu a hneď nám na to naskočil ďalší výjazd. Avšak vidíte, že táto práca je naozaj veľmi namáhavá a chalani zo záchranky naozaj nesedia, nemajú čas ani 5 minút si sadnúť a hneď ďalší výjazd, takže ideme na to a vidíte s nami. Vidíte, že stačí chvíľka a úraz je hneď na svete. Pani sa pošmykla, spadla, poranila si hlavu, má pravdepodobne zlomené rameno alebo zlomenú túto kosť. Čiže dosť nepríjemné. Teraz je to zafixujeme v sanitke, ju ošetria, aby sme ju neošetrovali tuto na ulici. Pravdepodobne skončí na chirurgii alebo niekde v Ružinovskej nemocnici, kde ju ošetria samozrejme na centrálnej príjme. Počkajte, toto neboli? Takže prácu záchranára by si zvládol. S nami si vlastne vyskúšal prácu záchranára v teréne. Videl si, ako to chodí, ako to vyzerá, ako pracujeme, že tiež sú to neni ľahké podmienky. So mňou si skúsil to nakladanie nosítok, myslím, že tam si sa dobre zapotil. Takže za mňa by si zvládol tú prácu na jednotku a budeme radi, keď prídeš aj na budúce a možno, keď ťa uvidíme v týme. Jasné, odhodlanie tam bolo, šikovný si. Ešte pár výjazdov ti z nejakého iného súdka chýba a už by to bolo, si myslím, že fajn. Tak máme za sebou, myslím, že dnes veľmi zaujímavú a zároveň aj veľmi poučnú epizódu Jeden deň ako. Videli ste, že práca záchranára je naozaj na nezaplatenie a že tí chalani z tej posádky záchranárskej sa nezastavia a prídu na stanicu a v momente majú ďalší výjazd. Dávajte si veľký pozor, kam chodíte, kam šlapete, čo robíte, dávajte si na seba hlavne pozor a prosím vás, naozaj uvedomte si to, že treba si vážiť prácu tých záchranárov a že netreba to zneužívať. Netreba to zneužívať na odvoz do nemocnice, keď ste v poriadku a viete sa tam dopraviť sám. A jednu takú dôležitú vec, ktorú chcem vypichnúť z tohto celého dnešného dňa je to, že keď tá záchranka sa naozaj pretláča tými zapchanými ulicami, či už to je v Bratislave alebo kdekoľvek inde na Slovensku, rozmýšľajte pri tom, ako sa uhyňate tým sanitkám a nerobte zmetky zbytočné. Stačí naozaj sa dať či už na kraj a keď aj stojíte na začiatku križovatka, stojíte na červenej a tá sanitka za vami húka, kľudne do tej križovatky opatrne vojdite, dajte sa na kraj tej križovatky a nechajte tú sanitku prejsť. To je všetko, čo som vám chcel povedať. Dúfam, že sa vám dnešná epizóda veľmi páčila. Ďakujem, že ste to pozerali. Dávajte si ešte raz pozor. Majte sa krásne. Čauko. Celé zle. Ježiš. Kreš.